Je tu ďalší diel série Piš, série Príroda, inteligencia a šach. Na rade je šach, na rade je stránka Chess Tempo. V dodrajšom priebehu som urobil iba jedinú chybu, z ktorej som sa, dúfam, poučil, takže nič tam nebráni, aby som sa dal do ďalšej lekcie. Som čierny, mám dve veže a strelca super má tiež dve veže a strelca. Nič mi nevisí, ja tiež superovi nič takto nehrozím, ničím mu takto nehrozím. Takže skúsme nájsť hlavný znak pozície. Veža a dáma sú na rovnakom rade, čo by som mohol nejako využiť. Keby som zobral týmto pešiakom, týmto strelcom tohto pešiaka, tak mu napadám jednak vežu a jednak dámu. Ak by sa rozhodol super zachrániť si dámu, tak príde o vežu. Keby sa rozhodol, že mi zoberie to dámov vežu, tak ja získam dámu za veža strelca a budem mať ešte navyše aj pešiaka, čo by mohlo stačiť. Takže idem na to. Nič lepšie tu nevidím. Beriem pešiaka. Túto obranu som si ani nevšimol, ale kľudne môžem tú dámu vziať, však je tam ešte aj kráľ. A končím s kvalitou navyše. Začalo to dobre, pokračujeme ďalej. V dnešnej lekcii sa možno priblížime k 1300, ak niečo nedobabrem. Takže som čierny, mám vežu, strelca, dámu, super, má tiež rovnaké figurky. Utočím mu na vežu, na g3. On nič také neprevádza, ničím takým mi nehrozí. Takže čo by sa stalo, keby som mu tú vežu jednoducho vzal? Myslím, že možno nič, ale tak ja mu zoberiem teda tú vežu, on mi zobere strelca dámov. Má nejaké hrozby na poli G7, ale to by som mohol ísť jednoducho vežou na G8. Potom hrozí ísť strelcom na G7. Keby mi čo zahrám potom ja. Je to tam dosť nebezpečné. Bude mi stačiť tá obrana veža na G8. Či on potom nezíska tú kvalitu naspäť. Zahrá strelec na G7.
Ja budem musieť toho strelca zjať, on ma zoberie pešiakom. Ale zostane mi pomerne veľa pešiakov. 5 pešiakov proti superovým trom. Pričom títo dva pešiaci sú veľmi nebezpeční, takže idem na to. Beriem tú vežu. Opäť som nečakal hneď tento ťah. Čakal som, že mi super naskôr zobere toho strelca. No, ak nechcem prísť o dámu, tak musím jedine ustúpiť. No, potom zase hrozí odskok toho strelca. No ale brať toho strelca dámu, tak to si nemôžem dovoliť. Keby som ho zobral dámov, zoberiem ma pešiakom, ja mu zoberiem strelca, zostala mi väža a 5 pešiakov proti dáme s 3 pešiakmi, čo by nebolo dobré, takže zostáva mi jedine ústup. 17 týždňov už sa venujem tejto sérii Piš. Presnejšie 17 týždňov sa venujem šachu v rámci tejto série. Je tu len jeden komentár. Strelec na G3 je jednoduché, ale automaticky som zahral dáma na G7, nevidel som pešiaka na F6. No, to sa stáva aj mne, našťastie nie. Tentokrát úloha číslo 3. Som bielý, prehrávam o celú vežu. Našťastie sa nachádza superov kráľ a dáma na rovnakom stĺpci, čo využijem a získam superovú dámu. Takže šach a mám dámu. To bolo oddychové cvičenie, úloha číslo 4. Som bielý, mám väžu a dve ľahké figúry. Super má väžu a tiež dve ľahké figúry. Utočí mi na strelca. Ešte si dám zobraziť šípku pri poslednom ťahu. Ja mu nenapádam vysiacím spôsobom nič. Takže ideme hľadať hlavnú črtu pozície. Tento strelec je vo väzbe. Zdá sa, že posledný rad je pomerne slabý. A dáma môže dať šach nielen stadialto, ako som to pôvodne plánoval, ale aj z tohto pola. A čo bude lepšie, pretože čierny kvôli tej väzbe nemôže predstaviť strelca, takže dostane vlastne hneď mat. A dúfajme, posledná úloha. 1300 nedosiahneme, pretože už sa pohybujú tie zisky maximálne okolo 5. Som čierny, mám dve veže a jazdca, super, mám dve veže jazdca. Tu som prišiel asi o nejakú figuru, áno, o strelca. Mám napadnutú vežu. Ja mu utočím
tiež naviežu. Takže ja to beriem, ja môžem vziať tú vežu so šachom, ale momentálne prehrávam o kvalitu. Nie, o celú figuru mám. Dve veže, jasa, super, má dve veže a dve ľahké figury. Takže prehrávam o ľahkú figuru. Takto by som získal vežu, len super mi môže na toho jasca hneď zaútočiť a potom bude mať napadnuté dve figury, vežu a aj jasca. Ustúpiť nejako jascom tak, aby som dal šach, už myslím, že nemôžem, jedine toho jasca obetovať, ale keď o neho prídem, tak mne zostanú dve veže a super, bude mať vežu a dve ľahké figúry. Takže stále bude na tom lepšie. Takže keby som tú vežu vzal, tak stav by bol dve veže na mojej strane a ľahká figura. To by som vyhrával momentálne o kvalitu. No a mohol by som potom zaútočiť na vežu, keď mi to na strelca, keď mi jasca zoberie, tak ja mu zoberiem strelca a stále budem mať o kvalitu viacej. Takže beriem vežu, útočím, alebo ešte môžem dokonca získať aj pešiaka. Od toho jasca tak či tak prídem, takže môžem dať ešte aj šach tým jascom. Nie, to by bola blbosť. On by mi jednoducho toho jazdca vzal. No a potom by mi ušiel so strelcom. Už som sa dal takmer nachytať. Takže ideme na strelca. A berieme strelca. Pomerne jednoduchá úloha, ale nepochopiteľne mi robila problémy. Je čas vypariť sa.